Tip, ktorý ti ukážem teraz, už aj mne niekoľkokrát zachránil tlač. Pôjdeme do aplikácie Bambulab, ktorá je buď na tablete, telefóne, tak v strednej záložke Devices máme aktuálnu tlač, ako tlač prebieha. Pokiaľ sa mi nejaký diel odliepa od podložky, jednoducho vojdem na toto tlačidlo Skip a povedzme, že stredný diel a druhý diel je vadný. Tak si ich označím a dám Skip. Potvrdím. Po potvrdení uvidím v tej kolónke Skip v zátvorke 2. To znamená, že som dva objekty vybral, ktoré to má preskočiť a nemá ich robiť, nemá sa im venovať. Ak to otvorím, tak uvidím, ktoré objekty vlastne som zrušil v tlači. Dole sa mi ukáže aj zobrazenie textové. V praxi to už jednoducho znamená to, že pokiaľ pôjde tá tryska, tak vadným objektom, ktoré som ja označil, že sa im venovať nemá, tak sa im venovať nebude, obíde ich a tlač ide ďalej a tak môžem zachrániť tlač. Pokiaľ tlačím napríklad 30 kusov a povedzme, že 10 je vadných, tak tých 20 zvyšných vyjde v pohode. Inak by sa buď všetkých 20 mohlo pokaziť, mohla by nastať nejaká kolízia v tlačiarni, alebo prídem o všetkých 30 kusov, pokiaľ vypnem celú tlač. Budem rád, ak ideš dole pod video, zanecháš za sebou like, odber, poprípade nejaký komentár a vidíme sa pri ďalšom videu.